To, no však uvidíme, uvidíme, povedzme napríklad, však hra je Caruana, tak uvidíme, ako sa spamätá z tohoto, vlastne z toho vajku. Aronian, Caruana sú v mojich očiach stále akože tí najväčší favoriti. Kto hrá, aj ten Mamediarov hrá, tak ten môže prekvapiť, samozrejme, ale Mamediarov zatiaľ, on hral aj jeden turnaj kandidátov a tam skončil niekde na minus jedna alebo koľko. No proste nezúčastňoval sa boja o prvé miesto. No. Tak Mamediarova nevidím. Napriek tomu, že bude asi, keď sa to bude hrať, tak bude asi nominálne mať najvyšší rating, ale tak uvidíme, no. Kariakin, toho nemám rád, tak tomu nefandím, tak ako toho nevidím jak favorita. Jakože... No nie, no tak ako Kariakin, samozrejme vtedy, keď vyhral v tom 2016, to podal fantastický výkon. Akože to teda všetka česť, ako tam ukázal aj dobré nervy, aj dobrú prípravu, aj všetko, koniec koncov aj v tom zápase, ako s tým Magnusom, poriadne ho potrápil. No ale vidíte, jak to je. No tak ako Kariakin pri najlepšom niekde na chvoste prvej desiatky. No, takže či sa on... Kramník bude hrať vlastne. Kramník bude hrať, ten nehral tých minulých kandidátov, tentokrát bude hrať, sa kvalifikoval cez rating. No tak... Giri hrá, či nie? Giri nehrá. Hraje Ding tam je ešte. A Aron, Ding, Aronian, Kariakin, Vašier nie. Nie, práve on prehral v tom poslednom kole s Jakovenkom. Griščuk, áno, Griščuk bude ešte, no. No také, Griščuk, Kramník, Kariakin, to sú traja, no viac ich tam nie je teda. Stačilo by, áno. Griščuk, Kramník, Kariakin, Aronian, Ding, Mamediarov, Radžabov tiež nepostúpil. Z toho Grand Prix postúpili práve Griščuk a Mamediarov. A Caruana je tam ešte, toho som spomínal. Giri tam nie je. Tak je dobre, tak daj mi dokopy tú osmičku, ako už nech toto, no tak Mamediarov, Griščuk, potom Kramník, ten je možno na divokú kartu, možno na rating, to je jedno. Kramník, Kariakin, Aronian, ešte traja, Ding, Caruana, So, áno, So. So je na rating tiež. No. Ani toho nemám rád, no. Tak ale však čo už. Lebo je náboženský fanatik, ako. No, je nejaký taký polosektoidný šialenec. On to tak, akože všade to propaguje, že keď že za všetky svoje úspechy vďačí Bohu, tak ja si myslím, no tak vďačí, ako sebe vďačí. On je ako skvelý šachista, ale myslím, že Boh s tým nemá až tak moc spoločné. No. No a tak v mojich očiach, no dobre, a Caruana a Aronian. A to sú aj ľudia, čo by boli zaujímavé zápasy s tým Magnusom. No, ale a tí ostatní, no tak ako, tak s tým, z toho Mamediarova má strašne ochočeného, toho je akože dosť bíjí Carlsen. Wesley si myslím, že ešte na to nedorastol, ani ten Ding teda. Ako však oni však silní sú, ale ešte stále, ešte to nie je taká trieda, povedzme. No. A ten Aronian tiež, on keď hral tých kandidátov, tak on mal vždycky problémy vo finiši. Tam mu nervy zlyhali proste. V tom 2014 tam sa ťahalo o prvé miesto do polovice s Anandom a potom nakoniec skončil na minus jedna. Nakoniec skončil na nejakom šiestom či siedmom mieste. Akože, lebo v závere tam prehral tri partie. Proste sa tak strašne chcel a nejakú úplne triviálnu remízu tam vypustil, kde si s Kramníkom, lebo hrozne chcel vyhrať a tak. A ešte prehral s Kariakinom, no dve partie prehral bielými, no tak ako čo v takomto turnaji, to si nemôže dovoliť vlastne, no.
Tak ako závisí, ak to zvládne a tak, no tak on mal mimoriadne úspešný minulý rok. Aj tento rok začal dobre, lebo vlastne vyhral ten Gibraltar. Tam síce bola veľká dielba na tom prvom mieste, no ale nakoniec vyhral tiebreak, vyhral práve Aronian. No. Nakamura trikrát za sebou vyhral Gibraltar a tento rok odštartoval 5 z 5, bol sám na čele a potom dokonca už nevyhral partiu. Vlastne nakoniec bola veľká dielba, v tom Gibraltare bolo 7,5 z 10, malo asi 7 ľudí. No čo 7,5 je dosť málo, predtým tí víťazi boli ľudia, keď to vyhral niekto sám, tak mal 8,5 boda z pravidla a bolo také, že 8 z 10 boli dvaja, povedzme, a hrali nejaký tiebreak a tak. A 7,5 je relatívne málo, tak bolo jasné, že to bude mať viac ľudí, tak tam teda bola väčšia skupina. No, nakoniec myslím, že tiebreak hrali iba štyria a tento Nakamura prehral už s Vašierom v nejakom semifinále a potom teda Vašier prehral s Aronianom. No, neviem ani, či hrali blícky, či rapidy. Možno nejaké blícky skôr, lebo tak ako čo rapidy by tam odohrali toľko rapidov ešte po skončení. Vlastne v ten deň, ak bolo posledné kolo, tak ešte to hrali okamžite tiebreak. No. Aj rapid, aj blitz. Ale taký kratší rapid, keď také 10 alebo 15, tak 10 asi, no. A potom teda blitzka, keď je 1-1, že? No. Určite nie, že 25 minút plus. No, tak, no, áno. No. No, čiže tak uvidíme. No, však ako tí kandidáti zase budú zaujímaví a tak dúfajme, že vyjde nejaký zaujímavý super pre toho Magnusa teda. No. Niekto, kto ho potrapí a uvidíme nejaký pekný zápas. Koniec koncov ten zápas má byť, kde má byť? V Londýne? V Londýne koncom roka. Tak to tiež aspoň na takých Berlín, Londýn, no tak už predtým New York, no. Tak ono, tak tí ruská mafia má svoje chápadla všade, čiže môže to usporiadať aj niekde v civilizovanom svete, no. No tak však teraz vlastne poslednou správou. Teraz máš vypnutú kameru, lebo ideme hovoriť o politike. Aj, to je jedno. Teraz poslednou správou je, že zmrazili všetky účty FIDE, lebo vlastne Kirsan sa nijak nevyvinil z toho, že predával tú ropu tomu islamskému štátu.